No się ja tacie. Ja som to ešte nie za one. Nic nefunguje, ako by mal. Aha! Počkaj, ty musíš byť pohatová s tou kamerou. A to časom príde. No, musíš to mať stále po ruke. Tak kol. Tinka, nemáme veľa času. A mám to len wow, to je lepšie. No a teraz prístup k nožíku. A tanečným rytmom. Ale nemôžem všetky na kraje, lebo potom bude problém. Potom to bude zaschýňať asi. Ale to nemusí všetci vidieť, ako mi to nejde. Ale ako ti nádherne padajú do toho vlasy. Úžasné, čistý romantik. Ale nejde, bo je na novom mieste. Vidíš, chápeš, vidíš, že ide veľká myšlienka. Ja. Ale ide, co zri, pohľad. Ivana. A dobré, naša osobný postup. Správny kameraman musí prosto vycítiť, kedy ide veľká myšlienka, rozumieš? A ty musíš vytasiť tú kameru. Vieš, napríklad, tu teraz sa deje veľká myšlienka. Kde? Ukáž? Tu rozdávajú sa koláče, chápeš? Moje mám však nezvykne pieť, čiže dvakrát do roka koláč, na Vianoce a Veľkú noc, tento jeden. Ale, keďže...